Pozor, ak vaša klimatizácia už nechladí, vydáva zvláštne zvuky alebo nefunguje ako predtým, neponáhľajte sa hneď za odborníkom. To, čo vám dnes ukážem, by vám mohlo byť užitočné. Ide o tipy, ako opraviť klimatizačný systém vo vozidle zadarmo, bez špeciálneho náradia, bez toho, aby ste boli mechanik a za menej ako pol hodiny. Zostaňte teda až do konca, pretože vám podrobne vysvetlím každý krok, prečo funguje, čo sa skutočne deje vo vnútri systému a ako si overiť, že problém je naozaj vyriešený. Začnime. Odpojte batériu na 10 minút. Toto je ten najjednoduchší a najviac prehliadaný trik. Keď na chvíľu vyberiete batériu, môžete klimatizáciu znovu naštartovať, ako by sa nič nestalo. Prečo to funguje? Je to jednoduché. Vozidlo je vybavené elektronickými modulmi, ktoré riadia všetko, vrátane klimatizácie. Stáva sa, že sa zaseknú, zaznamenajú chyby alebo sú narušené. Keď na približne 10 minút odpojíte napájanie batérie, prinútite tieto moduly reštartovať sa. Je to podobné ako reštartovanie počítača, keď sa zasekne. Tu je postup ako na to. Úplne vypnite vozidlo. Najskôr odpojte záporný pól. Počkajte 10 minút bez zhonu. Skontrolujte, či svorky nie sú znečistené alebo zoxidované a v prípade potreby ich vyčistite, potom najskôr pripojte kladný pól a až potom záporný. Tento postup môže odstrániť drobné chyby, obnoviť normálnu činnosť klimatizačného modulu a umožniť, aby vzduch opäť chladil. Jednoduchý a bezplatný trik, ktorý niekedy úplne postačuje. Zapnite klimatizáciu pri vypnutom motore. Teraz vám ukážeme metódu, ktorá sa zdá byť vystrihnutá z príručky pre skúsených technikov, no pritom je založená na veľmi logickom postupe. Zapnite klimatizáciu, keď je motor vypnutý. Áno, rozumeli ste správne, zdá sa to zbytočné, pretože pri vypnutom motore kompresor nebeží a žiadny studený vzduch nevychádza. Tak na čo to teda je? Tu je vysvetlenie? V mnohých novších vozidlách, najmä tých s automatickou klimatizáciou, si systém pamätá prijaté príkazy. Takže keď stlačíte príslušné tlačidlo, aj keď je motor vypnutý, riadiaci modul si tento pokyn uloží a vykoná ho hneď po naštartovaní. Ešte zaujímavejšie je, že niektoré vozidlá spustia akýsi vnútorný autotest hneď, ako je klimatizácia aktivovaná bez bežiaceho motora, ako by hodnotili svoju schopnosť reagovať na požiadavku. Táto sekvencia môže resetovať nezvyčajné správanie, ako je kompresor, ktorý odmieta naštartovať, alebo ventil, ktorý už nereaguje. Postupujte takto. Otočte kľúč do polohy kontaktu bez naštartovania motora, aktivujte klimatizáciu pomocou príslušného tlačidla, zapnite aj ventiláciu na strednú rýchlosť, nechajte všetko zapnuté približne 30 sekúnd, potom všetko vypnite, vyberte kľúč a ešte chvíľu počkajte. Tento malý rituál odovzdáva systému jasný pokyn bez zásahu motora. Je to trochu ako pripraviť inštrukciu na vykonanie po prebudení. Ak bol klimatizačný modul rozladený, tento jednoduchý úkon mu môže pomôcť znovu nájsť správny postup. I hneď neucítite chladný vzduch, ale už prekonfigurujete fungovanie systému. Pokračujme prekvapivým, ale mimoriadne účinným krokom. Manipulujte s tlačidlom klimatizácie ako s takmer magickým vypínačom. Toto tlačidlo zapnite a vypnite 10 krát za sebou. Môže sa to zdať absurdné, ale toto opakovanie nie je žiadny trik. Zakladá sa na málo známom technickom princípe, ktorý môže v niektorých vozidlách doslova znovu naštartovať nefunkčný systém. Tu je, čo sa v skutočnosti deje pri každom stlačení. Prenášate riadiacemu modulu príkaz na aktiváciu kompresora a následne jeho uvoľnením príkaz na zastavenie. Na prvý pohľad nič jednoduchšie, ale tu je kľúčový prvok. Mnohé vozidlá vybavené elektronickou klimatizáciou zaznamenávajú tieto úkony ako vstupné signály. Ak sa modul riadiaci vzduchom zablokuje, prestane reagovať alebo sa dostane do nezvyčajného stavu, napríklad po poklese napätia, vybití batérie alebo chybe senzora, rýchla séria príkazov môže stačiť na to, aby ho z tejto situácie dostala. Presne toto tu vyvolávame. Rýchle a opakované zapínanie a vypínanie. Trochu ako keď resetujete zaseknutý diaľkový ovládač. Tu je postup. Kľúč v polohe kontakt, motor stále vypnutý. Stlačte tlačidlo klimatizácie. Počkajte sekundu. Znova stlačte na vypnutie. Tento cyklus zopakujte 10 krát. Počkajte ešte 10 sekúnd a potom všetko vypnite. Môže sa to zdať zvláštne, ale v praxi táto rutina umožnila znovu spustiť moduly, ktoré už neposielali žiadny signál do kompresora. Dôvod je jednoduchý. Niektoré z týchto modulov sú naprogramované tak, aby pred opustením obmedzeného bezpečnostného režimu detegovali aktivitu používateľa. A práve séria úkonov na tlačidle predstavuje tento typ aktivity.
Navyše, vykonaním tejto operácie pri vypnutom motore sa eliminujú rušenia pochádzajúce z iných senzorov, ako je snímač teploty motora alebo snímač tlaku v okruhu, čo umožňuje získať oveľa čistejší signál. Čo by ste mali ďalej pozorovať? Po opätovnom naštartovaní motora a bežnom zapnutí klimatizácie by mal kompresor zareagovať. Je počuť jemné cvaknutie, ventilácia začne fúkať silnejšie a vzduch sa začne ochladzovať. Ak je to tak, gratulujeme, systém bol práve reštartovaný. Nie je to žiadna mágia, je to jednoducho automobilová elektronika v akcii. Pripravte sa, pretože ďalší krok využíva funkciu, ktorá sa zriedka používa správne, ale má pozoruhodný potenciál na uvoľnenie zablokovaných mechanizmov. Vezmime si napríklad režim recirkulácie. Aktivujte ho niekoľkokrát za sebou. Všimli ste si už niekedy toto tlačidlo so šípkou v slúčke vo vnútri štýlizovaného interiéru? Toto je recirkulácia. Ani netušíte, aký vplyv má toto tlačidlo na klimatizáciu. Vysvetlím vám to, lebo jeho úloha presahuje len riadenie vzduchu. Po aktivácii vnútorná klapka zamedzí prívodu vonkajšieho vzduchu do interiéru. Systém potom recykluje iba už prítomný vzduch. Na čo to slúži? Na rýchlejšie ochladenie a zabránenie vniknutiu dymu, prachu alebo nepríjemných pachov zvonku. Ale predovšetkým táto funkcia zaťažuje jeden z najviac prehliadaných komponentov systému – pohon miešania vzduchu. Ide o malý elektrický motor, ktorý má za úlohu otvárať alebo zatvárať vnútorné klapky podľa zvoleného režimu. Ako každý malý mechanický motor, môže sa časom zaseknúť, zablokovať alebo stratiť polohový referenčný bod. Keď sa to stane, klimatizačný systém prestane správne fungovať. Vzduch už nechladí, vychádza vlažný, fúka slabo alebo nereaguje vôbec. Ako to napraviť bez rozoberania polovice vozidla? Presným ovládaním režimu recirkulácie ako mechanizmu na resetovanie. Tu je postup. Otočte kľúčom do polohy kontakt bez štartovania, zapnite recirkuláciu, počkajte 3 sekundy, vypnite ju, znova počkajte 3 sekundy a opakujte to 10 až 15 krát. Tým servopohon prejde celú dráhu od jedného konca k druhému niekoľkokrát za sebou, čo sa bežne nestáva. A práve toho môže odblokovať. Ak bol mechanizmus zanesený, ozubené koleso uvoľnené, alebo ak modul stratil orientáciu svojej polohy, tento opakovaný pohyb napomáha jeho prekalibrácii. Na mnohých novších vozidlách modul tieto extrémne pohyby deteguje a automaticky upraví svoju referenčnú polohu, čím vyrieši problémy, ktoré sa zdajú byť oveľa vážnejšie, než v skutočnosti sú. Ďalší dôležitý detail, ak počas manipulácie počujete sériu opakovaných cvaknutí, je možné, že ozubené koleso servopohonu je poškodené alebo uvoľnené. Naopak, ak nie je počuť žiadny nezvyčajný zvuk a následne si všimnete skutočnú zmenu v správaní prúdenia vzduchu, je to znak, že riešenie zabralo. Podľa môjho názoru. Je to jedna z najviac podceňovaných metód v automobilovom odvetví. Ak vás toto už zaujalo, ďalší krok vás prekvapí ešte viac. Použijeme funkciu, ktorá sa zdá byť určená len na odhmlievanie okien, no v skutočnosti je jedným z najlepších skrytých diagnostických nástrojov systému. Otestujte režim odmrazovania. Toto tlačidlo, ktoré zobrazuje čelné sklo s prechádzajúcimi šípkami, sa zdá byť len estetickým doplnkom v skutočnosti však ide o skutočný diagnostický nástroj pre klimatizačný okruh. Použijeme ho na odhalenie skutočného pôvodu problému. Na začiatok si povieme niekoľko základov. Tento režim spúšťa dve akcie súčasne. Na jednej strane nasmeruje prúd vzduchu na čelné sklo. Na druhej strane, a to je podstatné, automaticky aktivuje kompresor klimatizácie, aj keď je príslušné tlačidlo vypnuté. Prečo? Pretože studený a suchý vzduch produkovaný kompresorom účinnejšie odstraňuje vlhkosť z interiéru vozidla. Systém teda zapne klimatizáciu bez toho, aby to výslovne signalizoval, trochu ako keby sa aktivovala úplne nenápadne. Tu je význam tohto triku. Predstavte si, že stlačíte tlačidlo klimatizácie, ale nič sa nestane. Vzduch zostáva vlažný, kompresor sa zdá byť vypnutý, všetko nasvedčuje tomu, že ide o poruchu. Ale ak potom aktivujete režim odmrazovania a ozve sa cvaknutie, ventilácia zmení tón a vzduch sa stane mierne chladnejším, práve ste získali cennú diagnostickú informáciu. Kompresor funguje, chladiaci plyn je prítomný, systém je celkovo funkčný. Problém sa teda skôr nachádza na úrovni tlačidla, senzora alebo modulu, ktorý nesprávne interpretuje signál. Takto ste sa práve vyhli zbytočným nákladom na diagnostiku. Tu je postup krok za krokom.
Naštartujte motor, uistite sa, že klimatizácia je vypnutá, zapnite režim odmrazovania a pozorne počúvajte. Priložte ruku k vetracím otvorom pri čelnom skle, počkajte niekoľko sekúnd a sledujte, či sa vzduch ochladí alebo či sa otáčky ventilátora mierne zmenia. Zmena môže byť jemná, najmä pri vysokých vonkajších teplotách, ale stále je postrehnuteľná. Toto jemné cvaknutie kompresora je upokojujúcim signálom, ak ste si mysleli, že systém je nefunkčný. Ak odmrazovanie funguje, môžete vyskúšať ešte jeden doplnkový trik. Nechajte ho zapnutý a potom stlačte tlačidlo klimatizácie, kým kompresor beží. Pri niektorých modeloch to umožňuje odblokovať reakciu tlačidla a obnoviť správny signál. Ešte jedna rada. Ak aktivácia odmrazovania nespôsobí vôbec nič, žiadne cvaknutie, žiadnu zmenu ventilácie ani studený vzduch, môže to znamenať vážnejší problém, ako je chybný relé, pokazený kompresor alebo nedostatok chladiacej kvapaliny. Ale vďaka tomuto testu už máte jasnú stopu, namiesto toho, aby ste konali naslepo. Túto metódu používajú aj najskúsenejší technici, hoci ju zriedka spomínajú, keď ide o platenú diagnostiku. Zapamätajte si ju a používajte ju rozumne. Skontrolujte poistku určenej pre klimatizáciu a na niekoľko sekúnd ju vyberte. Nič nie je frustrujúcejšie, ako keď klimatizácia zlyhá kvôli jednoduchej uvoľnenej, zanesenej alebo čiastočne prepálenej poistke. A pritom sa tento prípad vyskytuje častejšie, než by ste si mysleli. Tu je ako to skontrolovať a najmä ako to využiť na resetovanie systému. Najprv, čo je to poistka? Je to malá súčiastka, ktorá chráni elektrický obvod tým, že preruší prúd v prípade prepätia alebo skrátovania. Bez nej by mohlo prepätie poškodiť celý systém klimatizácie. Mnohí však nevedia, že veľa novších systémov má poistku alebo relé určené špeciálne na tento účel. Ak je táto súčiastka mierne poškodená, vytvára zlý kontakt alebo sa časom uvoľní, systém môže vykazovať prerušované poruchy, ako je kompresor, ktorý sa nespustí, nereagujúce tlačidlo alebo zamrznutý modul bez zjavného dôvodu. Tu je trik. Dočasné vybratie tejto poistky môže resetovať napájanie príslušného modulu, podobne ako odpojenie batérie, ale zamerané na konkrétny obvod. Tu je správny postup. Úplne vypnite vozidlo a vyberte kľúč. Otvorte skrinku s poistkami, ktorá sa zvyčajne nachádza pod kapotou, pri batérii alebo v interiéri, často pri volante alebo za priehradkou na rukavice. Pozrite si manuál vozidla alebo schému vytlačenú na kryte, aby ste našli poistku označenú ako súvisiacu s klimatizáciou. Opatrne ju vyberte pomocou vhodných klieští alebo prstami, počkajte približne 20 sekúnd, aby systém stratil napájanie a prípadné drobné chyby sa interne resetovali. Potom poistku pevne vráťte na miesto a skontrolujte, či je správne zacvaknutá. Pri tejto príležitosti skontrolujte, či nie je zvnútra začernená alebo spálená. Ak sa zdá byť poškodená, vymente ju za poistku s rovnakým prúdom a nikdy nepoužívajte poistku s vyšším prúdom, aby ste v prípade preťaženia nepoškodili systém ešte viac. A tu je zásadný bod. Pri mnohých vozidlách tento postup stačí na opätovné spustenie kompresora alebo odblokovanie zablokovanej logiky, presne ako keď sa zasekne internetový router a na pár sekúnd ho odpojíte, aby ste ho reštartovali. Aj keď to nebude fungovať, aspoň ste vylúčili jednu z najčastejších a najjednoduchších príčin, ktoré sa dajú odstrániť. Ale ak po opätovnom vložení poistky všetko začne fungovať, práve ste si ušetrili cestu do servisu a potenciálne značné výdavky. Treba si všimnúť, že ak je poistka v poriadku, ale problém pretrváva, stojí za to skontrolovať ďalší prvok. Relé, ktoré funguje ako elektronický vypínač pre kompresor. Túto tému môžeme podrobnejšie rozobrať inokedy, ak vás to zaujíma. Zatiaľ si len zapamätajte, že poistka neslúži len na ochranu obvodu. Môže tiež poslúžiť ako páka na resetovanie a opätovné spustenie klimatizácie. Resetovanie automatickej klimatizácie, ak je vozidlo ňou vybavené. Ak má vaše vozidlo digitálnu alebo automatickú klimatizáciu s displejom a dotykovým ovládaním namiesto klasického tlačidla, tento krok je obzvlášť dôležitý. Tieto systémy si pamätajú nastavenú teplotu, smer prúdenia vzduchu a niekedy aj interné chyby, ktoré narúšajú ich fungovanie. Riešením je vykonať manuálny reset. Mnohé vozidlá umožňujú skrytý postup, ktorý rekalibruje servopohony, vymáže dočasné chyby a nakonfiguruje systém tak, ako bol pri výstupe z továrne.
Metóda sa líši podľa modelu, ale vo väčšine prípadov stačí dať vozidlo do režimu príslušenstva bez naštartovania motora a potom súčasne podržať dva konkrétne tlačidlá, zvyčajne tie, ktoré súvisia s recirkuláciou a klimatizáciou, po dobu 10 až 15 sekúnd. Potom počkajte, kým nezačnú blikať kontrolky a neozve sa zvukový signál alebo sa na displeji nezobrazí oznámenie. To potvrdzuje, že systém sa reštartuje a rekalibruje vnútorné mechanizmy, ktoré regulujú prúdenie vzduchu. Tento postup použite, ak sa klimatizácia správa nekonzistentne, nereaguje alebo sa zdá byť nesynchronizovaná. Vo veľa prípadoch to stačí na obnovenie normálnej prevádzky kompresora. Takže tu je na pohľad nenápadný trik, ktorý však dokáže obnoviť chladný vzduch bez ďalšieho zásahu. Ak ste dodržali všetky tieto kroky a vaša klimatizácia opäť funguje, gratulujeme, práve ste ušetrili nemalú sumu peňazí. A ak to ešte stále nefunguje, aspoň už viete, kde začať, skôr než sa obrátite na odborníka. Podelte sa o svoje skúsenosti a dajte vedieť, či vaša klimatizácia opäť fúka chladný vzduch. Teším sa na vás pri ďalších tipoch a prajem, aby vášmu vozidlu už nikdy nechýbal čerstvý vzduch.